Dnes na ženskom sídlisku Solinky sa odohrala tragédia. Opitý muž napadol svoju manželku. Na miesto bola privolaná záchranná služba spolu s políciou. Pri mne už stojí vedúca záchrannej služby Eva Hrabovcová, ktorá nám poskytne bližšie informácie. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže boli sme privolaní vlastne na miesto, toto na Solinky, kde sme vlastne na adrese našli agresívneho muža, ktorý vlastne napadol svoju ženu. Táto žena po vlastne prehliadke sme zistili a po vyšetreniach, či už nejaké známky života bola aj vykonaná resuscitácia, ktorá vlastne nebola úspešná. Dopočuli sme sa aj o tom, že bol počas zásahu napadnutý aj jeden z týmu. Áno, bola to naša kolegyňa záchranárka, u ktorej sme mali vlastne podozrenie na poranenie pečnej chrbtice a následne bola prevedená na traumatologickú ambulanciu, boli spravené aj neurologické vyšetrenia a teraz je v domácom ošetrení. Je možné, že pacient bude stíhaný ako použitie nápravy? To uvidíme, čo prinesie ďalšie. Ďakujeme za rozhovor. Pre televíziu Markíza, Danica Kalinová.